Milí kolegovia, vítam vás na naredinovom diskusnom klube. Už fungujeme 3 roky a začali sme práve veľkou cenovou mapu v roku 2022. To znamená, koncom roka 2021 sme založili takú tradíciu, že raz za čas urobíme a aktualizujeme cenovú mapu účtovných služieb. Zhruba pred viac ako týždňom sme spustili upgradenutý prieskum spred 3 rokov. Urobili sme dva prieskumy, ktoré sú súbežné. Jeden mapuje presne tie isté oblasti, na ktoré sme sa pýtali pred 3 rokmi, samozrejme upgradenuté o nejaké základné novinky typu digitalizácia, lebo od toho obdobia výrazne nastúpila v účtovných službách digitalizácia. A teraz tu lepšie videný. Dobre. A popri tom sme spustili novinku. Možno do budúcnosti tieto prieskumy spojíme. V každom prípade sme spustili novinku a vytvárame tzv. Cenovú mapu, ktorá pre tie regióny, ktoré budú dostatočne vierohodným počtom respondentov zapojené, vytvoria finálnu cenovú mapu, čiže ako sa jednotlivé hodnoty nacenenia konkrétnych klientov na úplne jasných príkladoch správajú celoslovensky a regionálne. Čo je veľmi dôležité, v obidvoch prieskumoch dokopy už máme aktuálne cez 100 zapojených účtovných kancelárií. Keďže si pozeráme veľkosť a štruktúru a vzdelanostnú štruktúru jednotlivých respondentov, môžem povedať, že je relevantný a validný, pretože do prieskumu sa zapojili predovšetkým ľudia, ktorí účtovníctvo študovali alebo robia dostatočne dlhé obdobie, aby sme mohli povedať, že nie sú tzv. Začiatočníci, newcomeri, ale sú to naozaj profesionáli. To znamená, ideme sa pozrieť na to, ako my účtovníci po 3 rokoch pracujeme s cenotvorbou, reflektujeme infláciu a zmenené podmienky na trhu a ako sa hýbe cena jednotlivých účtovných služieb. Najskôr si teda prejdime povinný úvod diskusného klubu, tak ako každý krát. Diskusný klub je akcia komunity pre komunitu, čiže je to bezplatná a voľne šírená akcia. Budeme mať priestor pre diskusiu, diskutovať môžete chatom cez Facebook otázky, pretože sme na Zoome a súčasne sa to streamuje v najväčšej skupine účtovníkov na Facebooku, ktorá má aktuálne už skoro 30 000 členov, alebo ich možno už v nejakom období tesne predtým presiahla, až takto nemonitorujem presne počet, pretože je to jednoducho najväčšia komunita, to stačí, kto ju pozná, vie, o čom hovorím. Záznam ale býva trvalo na YouTube a nevystrihujeme. Čiže kto sa akým spôsobom zapojiť, taký slovník má používať a takto to bude bez vystrihnutia navždy zverejnené. To znamená, tým chcem povedať, slangové výrazy sem patria v rozsahu obmedzenom. Okrem diskusného klubu, ktorého archívy nájdete na YouTube, na linkoch na Účto.info si nájdete ten odlink, kde je ten trvalý 3-ročný archív diskusných klubov. Veľa ľudí to nestíha pozerať v pracovnej dobe, pozerať si to v zázname, zo záznamu, čo je úplne super, preto to robíme, aby to ľudia pozerali. Myslím si, že ten dosah diskusného klubu za tie 3 roky je cez 2000 unikátnych poslucháčov. Nie každý vidí každý diel, ale myslím si, že sme si už našli svoju komunitu ľudí, ktorí sa zapájajú alebo to aspoň sledujú a použijú to v rámci dennodennej práci. Okrem diskusného klubu máme viaceré účtovnícke eventy, kde sa stretávame osobne. Viac v celoročnom pláne, v PDF-ku, v Google kalendári a na Facebooku účtovníci, pretože tých aktivít je samozrejme viac, nie všetky sú v týchto komunitách a dokumentoch zaznamenané. Samozrejme, ten, kto organizuje inú akciu a napíše mi, ja to tam dodám aj s kontaktnými údajmi na človeka, ktorý to organizuje. Samozrejme, svoj event si prosím propagujte na Facebooku skupiny účtovníci, takže tam zverejnite podujatie alebo požiadate niekoho z adminov, aby ho zverejnil za vás, aby sa naplnil ten potrebný počet účastníkov. A dnešná téma je teda, ako sme sa pohli po 3 rokoch a či sa má účtovná kancelária alebo single účtovník, ktorý je tiež účtovnou kanceláriou, báť zvýšiť ceny od roku 2025. Áno či nie? Ja už otázku poznám.
odpoveď na otázku. V úvode budem rozprávať ja, urobím update toho prieskumu spred 3 rokov, následne dostane slovo Baláš a potom bude diskusia. Čím skorší budeme hotoví, tým skôr zavrieme DPHčky, lebo sú tu Vianoce a skrátený mesiac a všetci chceme mať rodinný pokoj pri krbe, muzike, a to je jedno, hlavne v rodine. Čiže chceme mať aj robotu skôr za sebou. Takže poďme hneď na to. cca polovica účtovníkov je už dneska spokojná s tým, čo urobili za tie 3 roky v rámci zmeny ceny a stále ešte cca polovica účtovníkov nie je s tým spokojná. Je to veľmi dôležité, keď uvažujete o zmene ceny, tak viete, že polovica vašej potenciálnej konkurencie tiež nie je spokojná, lebo ak chcete zmeniť cenu, tak nie ste ani vy, patríte do tej skupiny. To znamená, hodne veľa účtovníkov cíti potrebu zmeniť cenu. To je veľmi dôležité pri odpovedi na hlavnú otázku, s ktorou som vás pozýval na dnešný diskusný klub, teda či sa máte alebo nemáte obávať zmeniť cenník od roku 2025. Druhá dôležitá odpoveď na otázku je, že či je dostatok kvalifikovaných účtovníkov, ktorí vás môžu nahradiť, ak by ste dali vyššiu cenu a váš klient vás teda z dôvodu zvýšenia ceny potreboval alebo chcel vymeniť. Odpoveď je áno, je absolútny nedostatok kvalifikovanej sily. To znamená, je 3/4 pravdepodobnosť, že ak vás z dôvodu ceny vás súčasný klient opustí, tak si teda kvalitatívne veľmi nepomôže. A keďže ja mám rád, keď sa veci hovoria rovno, tak šliapne pravdepodobne veď vieme kde. To znamená, zjednoduším to, zmeniť účtovníka pri primeranom navýšení ceny z dôvodu inflácie, z dôvodu toho, čo všetko zdražuje a ako štát bude v rámci konsolidácie v budúcom a ďalšom roku výraznejšie tlačiť na výrub a dorub daní, sa naozaj klientom neoplatí. Takže úspora na účtovníkovi znamená úspora alebo cesta, možno cesta do pekla, možno dočasná úspora, ale potenciálne väčšie riziko zániku tej firmy z pohľadu konateľa, pretože ten možný dorobok bude stať a bude oveľa, oveľa horší. Dobre, a teraz sa vráťme takým tým datám. Ja som tak naznačil, či sa báť alebo nebáť. V rámci diskusie sa k tomu teda dostaneme a uvidíte, lebo treba si pozrieť hard data a porovnať sa oproti priemeru. Čo je dôležité, keď hovoríme priemerné hodnoty, naozaj inú cenu má jednoosobová účtovná kancelária a inú cenu by mala mať viacosobová účtovná kancelária, pretože tam má aj iný druh nákladov a je tam aj nejaký stupeň riadenia a je to aj opodstatnené, lebo má napríklad benefit zastupiteľnosti, prípadne potenciálne väčšieho rozhľadu v šírke tém a tak ďalej. Čiže samozrejme úplne, že nevieme porovnávať jablka s hruškami, ale chcete vedieť, akú cenovú ponuku dostane váš aktuálny klient pri navýšení, alebo teda pri prehodnocovaní ceníka, či má zmysel alebo nemá zmysel, akú cenovú ponuku dostane od relevantnej konkurencie, teda len 25% možných potenciálnych iných účtovných kancelárií, lebo tie 3/4 iných účtovných kancelárií sú kvalitatívne najpravdepodobnejšie úplne mimo misu. A teda možno len nevedú účtovníctvo, ale vedú nejakú komplexnejšiu Excelovskú účtovno softverovskú evidenciu, ktorá sa k účtovníctvu možno približuje, ale v skutočnosti pri hĺbkovej kontrole by skončila v smeti ako veľmi škaredým kričaním a plakaním. Dobre, v akom účtovnom softveri účtujú väčšina z nás? Bol som ináč prekvapený, my sme tiež Omegáci, Omega a Olymp a Alfa, tak väčšina účtovníkov používa na Slovensku jeden z najdrahších softverov a to je teda od spoločnosti Cross, o ktorej sa hovorí, že do nej vstúpila teda známa zelená investičná skupina, ale stále to nie je nikde verejne viditeľné, zakrývajú sa, ak sú tam ešte stále, nepredali to. Druhý najväčší účtovný softver je Pohoda, tretí MRPčko a tesne za tým ide Money od Solitej. Ostatné účtovné softvery sú oveľa menej zastúpené. To neznamená, že sú zlé, znamená, že sú oveľa menej zastúpené.
Každý účtujeme v tom, čo sme sa naučili, čo nám vyhovuje. A málo kto, ale niektorí aj to robia. Málo kto účtuje vo viacerých účtovných softveroch, lebo chce odchytiť špecialitky na trhu. Napríklad sú softvery, ktoré lepšie robia e-shopy, sú softvery, ktoré zase lepšie robia takú tú individuálnu firmu s dokladmi, ktoré sa až tak veľmi neopakujú, alebo opakujú sa oveľa menej a majú tam aj špecialitky. Takže naozaj každý si drží svoj software a v rámci toho sa najpravdepodobnejšie aj špecializuje. A čo je veľmi zaujímavé z pohľadu otázky, či držať radšej väčší počet klientov za cenu, ktorú sa vám neoplatí, alebo nám neoplatí, alebo nie. No, ak si pozriem, že atakujeme a budeme starnúť, atakujeme 60% a starnutím to môže 75%, tak ak pracujeme preto, aby niekto mal kvalitné účtovníctvo zadarmo a spôsobíme si to trvalé následky na našom zdraví a rodine, tak otázka znie, či uvažujeme absolútne správne, pretože zdravie bude stať ďalšie peniaze, aj rozvratené vzťahy v rodine stoja ďalšie peniaze, takže v skutočnosti nerobíme za nulu, ale robíme za mínus. To ja hovorím ako ekonom, lebo nie som len účtovník, ale v poslednom čase viac ekonom a finančný manažer. Takže ak niekto pociťuje, že má zle nastavené ceny a nie je s ňou spokojný a zároveň si dobrovoľne spôsobuje zdravotné a rodinné problémy a niekomu konateľom garantuje vyššie príjmy na ich strane tým, že mu dáva zľavu z účtovníctva, napriek tomu, že ostatní zľavu pri inflácii nedávajú, tak je hlupák. Pardon za výraz. Ale je to tak. Ďalší bod. Ako často meníme cenu? Vzhľadom na to, tej otázke poviem, lebo ja tam vidím viac dát, ktoré som si naštudoval, vzhľadom na to, že veľa ľudí má fixný paušal a musí každý rok meniť cenu, tak to nie je o tom, že, lebo veľkosti do firiem sa zväčšujú, znižujú a tak ďalej, tak úplne striktne nemôžeme brať, že veľa účtovníkov pracuje s cenotvorbou. Ono, veľa účtovníkov nemá inú možnosť, ako každý rok prehodnotiť výšku paušalu a prípadne napísať klientovi zostáva nezmenený, pretože to máte plus minus to isté, alebo zvením vás o 10% ako inflácia. Takže áno, väčšina účtovníkov pravidelne mení cenu, a to aj preto, že fungujú formou fixného paušalu alebo teda priemerného mesačného paušalu s doúčtovaním napríklad dodatočných prác a závierky. A teda nemajú možnosť ako pravidelne tú cenu meniť. Čiže táto odpoveď je relatívne nemá takú veľkú výpovednú hodnotu vo vzťahu k tomu, k našej dnešnej otázke, že či teda všetci chcú alebo nechcú zvyšovať ceny, pretože prehodnocovať ceny musia každoročne. V roku 2025 sa 75, čiže 3/4 z nás sa nejakým spôsobom chce reflektovať zmenu cien. 40, asi polovica tejto hodnoty, 40% ľudí to robí pravidelne každý rok, čiže to nie je úplne relevantné vo vzťahu k tomu, či navyšovať alebo nenavyšovať cenu, lebo tí paušalisti, ktorí každý rok menia cenu, nemajú možnosť, len ju menia. A druhá polovica zvyšných 35% ľudí naozaj uvažuje, že ceny zvýši. A čo je veľmi zaujímavé, polovica z ľudí z nás, ktorí chceme navýšiť ceny, nechceme navýšiť jednotkové ceny, chceme len začať spoplatňovať veci, ktoré robíme zadarmo, aj keď to máme v obchodných podmienkach alebo v jednotkových cenách, ako tzv. Dodatočné práce. To znamená, dlhodobo pociťujeme dôvod, že niektoré úkony sa platia naviac, ale asi polovica z ľudí, ktorí uvažuje o navýšení cien, nechce zvýšiť jednotkové ceny, ale len spoplatniť to, čo už spoplatnené v ceníku má, len to nefakturuje. Veľmi zaujímavý pohľad na túto vec. Pre mňa zaujímavý, pretože mám absolútne rovnaký názor vo vzťahu k sebe samému a k mojej vlastnej praxi, čiže nepotrebujem navýšiť jednotkové ceny, stačí spoplatniť to, čo už spoplatnené dávno je a nie je to fakturované. Takže videl som to veľmi zaujímavé a vedel som, čo hľadať v tých odpovediach, vďaka tomu som sa dostal naozaj k slušnej odozve a bolo to aj tak nastavené, chcel som si otestovať. Čiže polovica ľudí, ktorí nie sú spokojní s cenou a idú ju zvýšiť, ju nejdu zvýšiť formou jednotkových cien, ale tým, že spoplatnia to, čo spoplatnené majú, ale dávajú to za nulu, zadarmo a boja sa to vyúčtovať. Čiže nemeníme obchodné podmienky, len oznámime klientovi, doteraz ste toto nemali zadarmo, ale prehliadal som, ale spôsobujete
tieto práce, nech sa páči, tu je to za hodina, 2, 3 mesačne alebo 10 hodín ročne sme pre vás pracovali naviac, tu je k tomu špeciálna faktúra. Môžete od nás nechcete tieto služby, veď si viete urobiť sami alebo nám to kľudne dať ďalej platte. Dobre, no a dostávame sa k odpovedi. 47,2%, čiže skoro polovica respondentov z nás, čo tu dneska sme alebo budeme zo záznamu, ideme zvýšiť ceny jednou z tých dvoch foriem a vôbec sa nebojíme, že to bude mať významný vplyv na zmenu počtu klientov. 23,6%, čiže ďalšia štvrtina, to je do tých 75%, čo sme mali v predchádzajúcom koláčikovi sme videli. A ceny zvyšovať nebude, ale začne fakturovať úkony naviac. To je tá kategória, o ktorej som spomínal, že je najvýznamnejšia forma zvýšenia cien bez zmeny ceníka a obchodných podmienok, lebo to tam už dnes máme. Ja sám patrím práve do tejto skupiny. Poďme ďalej. Aký spôsob spoplatňovania svojich služieb používame? V zásade máme jednotkovú alebo paušálnu sadzbu. Nemusíme sa týmto veciam detailne venovať. Poznáte, pred 3 rokmi vznikol 177-stranový výstup. Teraz si dávam za cieľ ho spraviť výrazne kratšie, aby ste ho aj mohli dočítať do konca. Takže niektoré veci som tu dal, prejdeme ich len plávaním, budú vás zaujímať, ale až v tom tlačenom výstupe alebo PDF-kovom výstupe, ktorý si stiahnete zo skupiny alebo z webu. Keď bude hotový, dostanete v januári link. 3/4 z nás má nejaký základný poplatok, čiže nejde systémom, že keď klient má 0 položiek, dostáva faktúru 0 eur, ale to dáva absolútny zmysel, aby som to vysvetlil už pred 3 rokov. Pri garancii stability a kvality toho, že klient donese doklady a naozaj to má v lehote spracované, či to donese na čas alebo trochu menej na čas, aj keď to nemáme radi, veľa stane sa každému to doniesť niekedy po lehote, ale máme tu aj nejaké daňové priznania, musia byť v nejakom kvalitatívnom štandarde, takže nie je možné naberať neobmedzený počet firiem, pretože by to bolo vo vzťahu k ostatným absolútne nezodpovedné tým klientom. Dostávali by práve tí poriadni možno z dôvodu naberania nezmyselného počtu klientov za málo peňazí by dostávali nie účtovníctvo, len nejakú pofidernú evidenciu. A to tí, čo to pozeráme, všetci vieme a chápeme, že pracovať sa nie sme Tesco, nepredávame službu ako Tesco, sme odborná služba, ktorá si musí vychovávať svojich ľudí, držať svojich ľudí, ďalej odborne rásť a pravidelne, takže neexistuje, že mi niekto z ulice zaklope a ja ho obslúžim. Nie, nie, nie. My musíme mať kapacity, vieme, koľko klientov nám odišlo alebo odíde z dôvodu napríklad daňových licencií a toľko môžeme maximálne zobrať. A nehovoríme o počte klientov, ale veľkosti priemernej veľkosti agendy toho klienta, aby sme ten čas dokázali tomu klientovi zmysluplne venovať. Dobre. Ak máte spoplatnené položky podľa účtovného denníka, tak postupujete princípom. A to je veľmi dôležité. Položku DPH spoplatňujem ako samostatnú položku. To bola taká dlhodobá diskusia. Ten, kto má paušál, počíta čas na tej agende klienta, k tomu sa dostane k mesačnej cene. A ten, kto počíta položky, tak počíta položky. Čiže aj DPH je položka, alebo nejakým spôsobom nám bere čas. Či to je alebo nie je fér, je absolútne zbytočná diskusia. Sú dva druhy spoplatňovania. Nejaký spôsob úkolový alebo časový. Ak má niekto úkolový, tak ten úkol spoplatňuje podľa počtu úkolov. Toto je len taká zvaná verifikácia toho, že je to logické. Ale samozrejme, potom sú tu aj odpovede, že počet položiek neriešim, ale to sú presne tí paušalisti, lebo neriešia počet položiek, no tak ich samozrejme neriešia. Takže áno, aj DPH je riadok v denníku. Jediný rozdiel, čo spôsobuje absolútnu neporovnateľnosť riadkov v jednotlivých účtovných softveroch, je, či sa aj záväzkový riadok, čiže suma spolu účtuje ako jeden riadok naviac, alebo sa rozbíja na podriadky. Kto pozná softvery spoločnosti Cross, teda Omegu, tak vie, že sumarizačný riadok je jedna položka naviac, čiže ak chce niekto fakturovať aj tento riadok naviac a neočisťuje ho, tak teoreticky aj nižšia cena za jednotku znamená potenciálne vyššiu cenu za daný mesiac a to tak v skutočnosti je. Na strane druhej
aj to je nejaká práca, je tam nejaká evidencia, sledovanie, dneska dodaňovanie záväzkov, takže je veľmi, veľmi ťažké povedať, že či je to takto OK alebo inak OK z pohľadu riadkov a porovnaní ceny dvoch účtovníkov účtujúcich v dvoch odlišných softveroch. Čo je veľmi dôležité, je problematika účtovnej závierky. Samozrejme, 3/4 z nás 13 spoplatňujú účtovnú závierku ako nejaký 13. paušál, on nemusí byť vo výške priemernej ceny, môže byť vo výške priemernej ceny alebo v nejakej cene konkrétnej, že za účtovnú závierku chce minimálne toľko, ale väčšia firma si niečo priplatí. Túto tému má každý vyriešenú ináč, ale každý účtovnú závierku z nás poplatňuje. Dokonca aj v tých odpovediach nie boli potom v nejakých pododpovediach vysvetlivku, lebo ju mám rozrátanú 1/12 v cene paušálu. Čiže keď chcem 100 eur, 200, 300 za závierku podľa veľkosti firmy, tak poviem priemer na 200, deleno 12, mesačný paušál plus 1/12 na účtovnej závierky. Áno, v tých odpovediach, ktoré nespoplatňujú účtovnú závierku, lebo to majú zakalkulované. V skutočnosti účtovnú závierku nespoplatňuje jedným alebo druhým prístupom, čiže v 12 alebo 12 plus jednej platbe len ten, kto do účtovníctva nabehol nedávno, napríklad rekvalifikačným kurzom a ju ani nezhotovuje, čiže ju robí systémom, čo program dal. Samozrejme, všetci, ktorí robia poriadnu účtovnú zavierku, ju jednou alebo druhou formou spoplatnenou majú. A práve preto, keď sa chcú porovnať ceny dvoch účtovných kancelárií, tak sa spočítava celoročná cena, čiže 12 mesačných paušálov plus cena za účtovnú zavierku. A je jedno, či ju majú v 12 paušáloch priemerne rozrátanú alebo jednou sadzbou nad rámec. Podstatné je, že klient dostal nejaké odsúhlasenie z ostatky účtov a napríklad aj nejaké účtovné knihy, čo tiež nie je pri včera vyštudovaných účtovníkov cez úrad práce bežné, že by klientovi čokoľvek odovzdávali. Jednak preto, že ani nevedia, že sa to odovzdávať má, a jednak preto, že keby to odovzdali a niekto to videl, až potom by mohli mať problém. Že by bolo z toho vidieť, čo tam je. Ale tým nehovorím, že každý, kto robí, urobí chybu, ale je rozdiel urobiť chybu alebo sa s klientom dohodnúť, že niektoré veci budú vyriešené tak, ako si klient zadal a sú tak ako tak rizikové, ale sú zaznamenané normálne a potom účtovná zavierka s denníkom, kde náklady a výnosy sú na opačnej strane, lebo asi to niekto zle pochopil na tom kurze. Dobre, dodatočné práce. No, dodatočné práce nespoplatňuje 75% ľudí, ako všetky ostatné úkony, tam sme sa všetci zhodli, ale o trochu menej a presne tam dochádza k tomu prelinu, že väčšina z nás chce práce naviac spoplatňovať a niektorí ich ale nefakturujeme a tam je tá rezerva na potenciálne absolútne jasné navýšenie ceny, ale zasa zdokladovateľné klientovi, že toto sme robiť nemuseli, lebo ste mohli dodať doklady v DPH, na ktoré patria, hlavne prenosové. Toto sme nemuseli robiť ako reportingy pre banky a tak ďalej, čo ten klient individuálne od vás potrebuje. To si kľudne môžete robiť sami, alebo za túto cenu vám to budeme robiť aj naďalej. Dobre. Tento slajd mohol byť vyšší, už som ho spomínal. Polovica ľudí, ktorí sú paušalisti, a tu sú naozaj len tí paušalisti, menia cenu na pravidelnej báze. A tí zvyšní sú položkáči. Čiže toto je len potvrdenie predchádzajúcich grafov. Poďme ďalej. Čo je veľmi zaujímavé z pohľadu zmeny ceny, a treba to ešte dotiahnuť, väčšina z nás nemá dobré všeobecné obchodné podmienky alebo zmluvu. Dneska to je jedno a to isté, môžeme mať aj alebo aspoň jedno z toho. No a to je trošku potom problém pri dohadovaní ceny a zmeny ceníka, spôsobe, ako to oznamovať. Toto by bolo vhodné do budúcnosti, aby tá červená zóna, že nemáme zmluvu, pri profesionáloch, ktorí robia niektorí 20 rokov, sa technicky eliminovala. Na strane druhej, keď máte klienta, ktorého máte 15 rokov, nikdy nebol problém, tak keď mu dodatočne pošlete obchodné podmienky, je to tiež tak trochu trapné na strane druhej. Aj on pochopí, že dobre, pokročila doba, sú úplne štandardné podmienky, vy ich dodržujete, ale tu vám ich posielam, aby bolo absolútne jasné. Hlavné pre vás z toho je, že my robíme dobrú prácu, vy nám dodávate doklady a odpovedáte a takouto formou vám ja oznamujem zmenu ceny, aby ste vedeli. Hej, akože
To je len také popísanie statusu quo. Veľa ľudí si to ani neprečíta, lebo zoberie tak, že aj dobre napísaná zmluva ich chráni k ničomu, keď sa ju druhá strana rozhodne nedodržiavať pri súčasnom fungovaní súdnictva. Čo je dôležité, stred po 3 nezaplatených faktúrach väčšina z nás skončí s neplatičmi. Je to individuálne, lebo asi je jasné, že niekto, s kým robíte 15 rokov, ak má chvíľku zlé obdobie, tak si aj možno telefonicky vymeníte a možno mu počkáte nejaké dlhšie obdobie, alebo počkáme. Takže tam to individuálne môže byť, ale pri nových klientoch by to malo byť jasné, lebo však predchádzajúceho účtovníka opustil pre to, aby znížil cenu, novému nezabude platiť a chce to mať zadarmo a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to fakt individuálne, tam by to chcelo skúmať, že pri akom dlhom vzťahu s klientom to po koľkých mesiacoch prerušíte. V každom prípade, keď klient prestane platiť jedného dňa, to naozaj zaniknúť musí, lebo však on už zanikol, nechcel vám platiť alebo nemá z čoho vám platiť. Polovica z nás má veľmi dobre vyriešené alebo 3/4 má z nás veľmi dobre vyriešený spôsob, ako v prípade skoncovania s klientom, alebo dlhodobým klientom, ktorý teda tie doklady nepreberá a necháva si to v našom sklade, ako s tým naložiť. Na strane druhej prechodom na digitálne účtovníctvo sa znižuje počet účtovných kancelárií majúcich fyzickú kanceláriu a prechádzame viac a viac na home office, takže naozaj tie historické sklady až do momentu digitálneho účtovníctva. Niekde musíme už začať odovzdávať a tlačí nás aj táto téma, pretože kto chce klientom platiť sklad alebo mať to vo vlastnej garáži? Takmer nikto. Dve témy, platenie si konzultácií s daňovým poradcom alebo advokátom. Tak daňového poradcu niektorí z nás viacerí využívajú a advokátov už vôbec nie. Je to preto, že my účtujeme smeti a tieto profesie účtujú veľa násobok toho a naši klienti si ich majú objednávať napriamo. My máme riešiť formou školenia daňového servisu zvýhodnené poplatky, veci, ktoré nie sú individualizované, pretože my účtujeme. My nie sme ani advokáti a už vôbec nedaňoví poradcovia, čiže špeciálne operácie si klienti majú riešiť s týmito profesiami napriamo. Čo je dôležité, polovica z nás má nejakú formu poistenia zodpovednosti za škodu. Bolo tu viac diskusí v skupine, že ktoré reálne plnia. Je tam vraj jedna poisťovňa, meno nepoviem, ale na Združení účtovníkov Slovenska ich nájdete v partnerov, kde sú pozitívne referencie na preplatenie škody. Samozrejme, nepodanie výkazu nie je škoda, to je niečo, čo sa kryť nedá. Na strane druhej, keď príde daňová kontrola dorúbok alebo niečo zložitejšie, napríklad opomenutie registrácie DPH s dôsledkami na teda významný dorúb a tak ďalej. Tam už vraj existujú, ja hovorím vraj, pretože to je vždycky taká ťažšia téma, že čo uznajú a čo nie, ale že vraj to môže mať zmysel, ten druh poistenia, pretože mnohé iné poisťovne teda sú ochotné vydať certifikát, že účtovná kancelária poistená je a sú ochotní preplatiť práve nula škodových udalostí pri daňovej kontrole, čiže tých vyšších sum. Takže to je taká dlhodobá diskusia, že či je to len formálna vec, ktorú ukazuje niekto, kto naberá klientov, alebo je to niečo reálne, čo kryje aj účtovníka a aj jeho klienta za chybu z nepozornosti, ktorá sa pri veľa rokoch praxe môže stať absolútne každému. Čo je dôležité? Skoro všetci z nás máme aktualizácie a účtovný daňový servis niektorej zo spoločností, ktoré školenia alebo knižky k účtovným a daňovým zmenám predávajú, čo je automaticky vlastne ako nejaká povinná jazda seriózneho účtovníka, účtovnej kancelárie, či jedno alebo viac osobovej. Toto sme pred 3 rokmi nemali, pretože vtedy to nastupovalo vďaka novým zákonom. Aktuálne rastie počet ľudí, ktorí majú digitálne účtovníctvo. Aby som to teda vysvetlil, tento koláčik, 31% ľudí nemá digitálne agendy a všetci ostatní už sú klienti digitálne. Čiže, aby sme to dali do nejakého pomeru, vo veľa otázkach sme mali, že zhruba 3/4, tak zhruba 3/4, aj keď to tak ešte nie je, klientov sú už digitálnych. Takže vlastne vidíme tam nejaké spoločné trendy za tie 3 roky sa meniace alebo ustálené veci.
Dobre, čo je dôležité, účtovníci stanovujú svoje ceny z brucha a pocitovo nič profesionálne v oblasti ekonomiky vlastnej firmy nie je možné čakať takmer u všetkých účtovníkov, čo nie je dobrá správa na strane druhej. Kto iný ako účtovník by mohol z brucha trafiť číslo lepšie vo vzťahu k iným profesiám. Tým nechcem ospravedlňovať tento nedostatok by som rád o 3 roky videl v inom pomere, aspoň, že 3/4, nie, že skoro 90%, ale uvidíme, čo za 3 roky ešte spoločne dokážeme v tejto téme spraviť. Dostávame sa k číslam. Vybral som otázky, ktoré vás budú zaujímať. Samozrejme, do dotiahnutia prieskumu ešte cien nám pribudne pár odpovedí, ale nemyslím si, že budú výrazne sa meniť priemery a najčastejšie hodnoty. A teda si vysvetlíme, čo som tu dal a čo sa dočítate v tzv. 170 stranovom budúcom výstupe v januári, ktorý vyjde. Budeme mať vždy priemernú hodnotu a najčastejšiu hodnotu z tých, ktoré tam sú. Vysvetlím to hneď na prvej. Najčastejší respondent tohto prieskumu bola jednoosobová účtovná kancelária, ale v priemere je 5-osobová zo zúčastnených firiem. Čiže sú aj niektoré účtovné kancelárie, ktoré majú 20 a niektoré nad 40 účtovníkov u seba, čo je veľmi dôležité, akože klobúk dole, kto dokáže venovať svoj život ešte aj ustriehnúť zamestnancov a venovať sa im a robiť kvalitnú prácu, tak týmto kolegom vopred, teda akože nie vopred na tomto mieste veľký klobúk dole. Tým, čo majú 20 a viac, to akože hlbočím sa. Normálne, že medailu by mali dostať, že zachraňujú dane a odvody na Slovensku a obetujú tomu svoj osobný a rodinný život. A to teraz myslím seriózne, akože možno to vyznelo humorne, ale áno, to akože, keď mi odpovie niekto takýto na akúkoľvek otázku, tak tam by mal dostať krát dva akože v skore validite. Samozrejme, nerobil som to, ale malo by to tak byť. Koľko rokov ste študovali účtovníctvo vzhľadom na to, že bolo cez 100 odpovedí, tak je veľmi vhodné povedať, že obchodná akadémia plus vysoká škola to je tých 9 rokov, takže 5,65 roka, to znamená, väčšina zúčastnených ľudí v priemere študovala aspoň jednu z tých dvoch typických škôl zameranú na túto oblasť. Najčastejšie 4, čiže vidíme tam odpoveď, najpočetnejší odpoveď bola stredná odborná škola zameraná na účtovníctvo, čiže obchodná akadémia. Koľko rokov vykonávate profesiu? Najčastejšia hodnota je 30. My teda ale, že tak kriticky starneme z tých, ktorí poskytujeme nejakú kvalitu. No ja 30 rokov nemôžem sa tomu venovať, ja mám 42 aj s botami rokov, takže jasné, že k týmto hodnotám ja ešte nepatrím a teda tiež zhliadam ku kolegom, ktorí toľké roky dokážu venovať a stále sa vzdelávať tiež tým hlbočením rovnako ako k tým, ktorí vedú tým 20 až 40 kolegov v účtovnej kancelárii. Takže chcem týmto naznačiť, že tento prieskum je so 100 odpovediami extrémne validný, pretože sa zúčastnilo v priemere, dokonca nie je tam nikto, kto je newcomer, tú hodnotu by som totiž rovno vystrelil preč, ako absolútne irrelevantnú pre tento prieskum, vymazal by som to po slova toho účastníka, pretože tento prieskum je absolútne validný z hľadiska kvality, čiže zmysluplných účtovníkov. To je veľmi dôležité si povedať, čo mňa extrémne teší, pretože tým pádom všetko, čo tu skonštatujeme, prípadne budeme diskutovať, že som možno argumentačne nezvládol úplne ideálne a potom to opravím, tak všetko, čo je z tohto vyplynie a bude správne interpretované, je naozaj relevantná pravda pre účely toho, ako prístupovať k cenotvorbe dnes a v nejakom tom období do budúcnosti. Základný poplatok. Najčastejšia hodnota, a teraz hovoríme celoslovenský, čiže aj takzvané, teraz nechcem to tak zle nazvať, ale aj hladové diery existujú, kde teda sú trochu nižšie ceny ako v krajských mestách napríklad. Takže treba to vždy tak hodnotiť, že tu máte aj hladové diery, lebo sme videli prieskum pred 3 rokmi, kde boli ceny, že uletené, typu, že 5 eur na hodinu a podobne. Niekto, kto robí 20 až 30 rokov
kvalitne túto robotu, vzdeláva sa, asi nerobí za 5 eur na hodinu, takže hovorím, toto v tomto prieskume nie je. Tu sú len relevantní účtovníci, ale áno, aj samozrejme z regiónov, kde je veľmi vysoký tlak na ceny a veľká nezamestnanosť, takže majú rozhodne nižšie ceny ako napríklad Žilina, Košice či Bratislava. A relevantní účtovníci nemajú nižší poplatok za klasickú agendu ako 50 eur, plus teda rastúcu, ale že pod 50 eur nezoberie klienta dnes už nikto, ani v hladovej doline. To je veľmi dôležité, pretože existujú samozrejme odpovede 30 a tak ďalej, ktoré ale vyplývajú z toho, že keď má niekto x SROčiek, tak a chce ich mať napríklad ako neplacov, má ich viacej, tak tie extrémy vedia spraviť niečo so základným poplatkom. Čiže na to, aby som spravil úplne relevantnú odpoveď na to, lebo takéto firmy by som musel z toho porovnania vylúčiť, tie by sa mali spočítať a nejak spriemerovať. Takže ono naozaj, tá cena, o ktorej tu hovoríme, môže byť aj reálne vyššia. A teda v priemeri je aspoň 60 eur a sú v tom aj tzv. Mŕtve SROčky, čiže v tom priemere, čiže reálne si osobne dovolím povedať, a to teraz už trochu mám dáta len naštudované, ale neviem ich úplne verifikovať, na to mám málo odpovedí, ale myslím si, že pod 70 eur, okrem s vylúčením mŕtvych firiem to nezobere nikto. Nejakú SROčku v priemere. To znamená, aj cena 100 eur v priemere pri nejakej účtovnej kancelárii ako minimum je úplne korektná, OK? Alebo aj iná samozrejme, len tým chcem povedať, že ak niekto má vyššiu cenu, ako je tu uvedené, to neznamená, že to je zlé. To je úplne korektné, pretože v tej cene má aj nejaké položky, nejaké práce zakalkulované. Tu hovoríme o nejakom minimálne aktívnej firme za túto cenu, čiže sú účtovníci, ktorí nemajú len mŕtve alebo polomrtvé SROčky, ale majú hlavne živé agendy, čiže tam tá cena 50 je úplne irrelevantná, tá sa pohybuje inde. Ale teda je to, že keď vám niekto zaklope, že mám tu takú neaktívnu SROčku, tak úplne povedzte jasne, že neaktívna SROčka 50x12 alebo 50x12 plus závierka, hej, že neaktívna, hej, že to je normálna trhová cena u zmysluplného účtovníka. Aj takto sa na to dá pozerať. Najmä teda pri klientoch, ktorí zaklopú ako potenciálni noví klienti. Vieme, že historicky sú niekedy s klientami, ktorí majú viac SROčiek, rôzne dohody a tam keď to na hodinu prepočítame, máme to nejak tak stanovené, že to problém nemusí byť. A teda nejakú firmu mu dáme zo zľavou, lebo to má naúčtované v tých hodinách tej druhej spoločnosti a on to vie a je s tým spokojný. Takže keď niekto nový zaklope a takmer nič, tak 50 eur na mesiac krát 12 možno plus aj závierka. Je úplne korektný poplatok. Existuje rozdiel medzi mesačným paušalom pre placu a neplacu, ten posledný riadok, špeciálne sa tomu nechcem venovať. To sú také nuancy, lebo aj neplacovia DPH dnes majú nejaké potenciálne povinnosti z titulu dane z pridanej hodnoty, môžu nakupovať zo zahraničí. Budeme od 1.1. veľmi striktne sledovať obrad, pretože platiteľom DPH sa stanú automaticky dosiahnutím faktúrou, ktorou dosiahnu určitý obrad a tak ďalej. Čiže úplne hovoriť, že či ten platiteľ dane z pridanej hodnoty taká alebo onaká cena. Je to individuálne, nedá sa to úplne že na detaily a na centy porovnávať. Dobre, teraz keď sme stanovili priemer v inej otázke nejakú nie úplne neaktívnu spoločnosť, tak v tom prvom riadku vidíte, že pod 80 eur sa dostane málo kto za mesiac. Pri normálnej firme už s pár reálnymi obratmi, faktúrami, možno jedným zamestnancom, pričom v cene za zaúčtovanie nie je cena za mzdu, to je dôležité. V tejto cene za zaúčtovanie tá cena za mzdu nie je, čiže pri inej ako neaktívnej firme sa dostávame aspoň na 80 eur mesačne v priemere. Riadok v účtovnom denníku stojí aspoň euro, u tých, čo ho spoplatňujú. Priemerná hodnota celoslovenská s očistením extrémom 1,01 euro 5 centov. Rozdiel je v tom, že najčastejšia hodnota je to euro, čiže najviac ľudí z tých, čo vyplnili prieskum, z tých 100 ľudí použilo cifru 100. Ale v priemere s tými všetkými cenami od hladových dolín až po krajské mesta to je priemerná cena o tých 5 centov vyššia. V prípade kolegov, ktorí účtujú, jasné, neúčtujú riadky, ale doklady, to je napríklad v prípade Crossu, alebo teda keď počítate doklady iným spôsobom ako denníkmi, tak tá cena za doklady z priemere o niečo vyššia, ale
je to naozaj ošemetnejšia evidencia. Poznám ju z Crossu, všade inde sa počítajú riadky, takže podľa mňa počítať doklad a nie riadky je už v dnešnej dobe cestné, to už potom je vhodnejšie prejsť na čas a paušál. Časovú odmenu, z ktorej sa stanovuje hodnota paušálu mesačného. Mzdy. Najčastejšia suma je 15 eur, ale aj vyššie sú tam samozrejme podľa krajských miest a tak ďalej. Čiže 15 nie je cena mzdy je od 13 do 18 eur a teda 14 eur je dneska priemerná cena aj zohľadnením, boli tam aj nejaké agentúrne firmy, čiže mali tam nejaké zľavnenejšie veci, čiže to trochu potiahlo dole. V každom prípade niekto, kto neúčtuje dneska 15 eur za mzdu, po tomto prieskume by od 1.1.2025 mal cenu 15 eur zvážiť. Nemusí, ja iba hovorím, že by ju kľudne mohol zvážiť, pretože to je najčastejšia cena. Ak má niekto 16, 17, 18, je to úplne OK. Hovoríme tu o celoslovenskom priemere. Nikto nezníži cenu, keď ju už dneska má, čiže skôr sa hovorím tým, ktorí nemajú ani 15, že by sa mohli zvážiť, priblížiť tej hodnote, ako už má celoslovenský priemer. Niektoré účtovné kancelárie účtujú aj prihlásenie, ohlásenie zamestnanca konateľa. Tam je vyslovene sa cena pohybuje individuálne. Najčastejšia hodnota za spracovanie prihlášky odhlášky bola nižšia ako za spracovanie miest. Najčastejšia za spracovanie miest bola 15 a za prihlášku odhlášku 10, ale priemerná sa hýbe zhruba v cene mzdy, čiže sa dostáva 14,31, čo je zasa porovnateľné v priemernej cene mzdy. To znamená, ak niekto rieši agendu prihlášky odhlášky zamestnanca a spoplatňuje, tak najbežnejšia forma je mať, aby to bolo prehľadné a tak ďalej, identickú cenu za úkon ako za spracovanie mzdy. A rovnako sa to hýbe pri ročnom zúčtovaní za jedného zamestnanca. Čo je dôležité teda povedať, a myslím si, že tam to niekde speje, cena za mzdu, za prihlášku odhlášku a za ročné zúčtovanie by v účtovnej kancelárii mohla byť teoreticky stanovená rovnakou sumou a Slovensko speje k tomu, že to nebude menej ako 15 eur na kus. Samozrejme, každý má individuálny pohľad na vec a si ho uplatní u seba. Ja iba hovorím, keď uvažujete o zmene, môžete uvažovať aj o nejakej takejto približnej zmene. Čo sa týka daní z motorových vozidiel, najčastejšie účtujeme 10 eur za kus, ale v priemere sa k tým 15 eurám za kus približujeme. Čo je zasa veľmi blízke k tomu úkonu spracovania mzdy alebo ročného zúčtovania dane. Čiže ak niekto chce mať jednoduchý cenník a chce zvýšiť alebo sa priblížiť, ak tam ešte nie je celoslovenskému priemeru, tak za jedno auto v daní z motorových vozidiel, ak teda spoplatňuje to auto týmto spôsobom, by mohol zvážiť účtovať zasa ekvivalentne podobnú cenu, napríklad teda tých 15 eur, alebo to, ako mu to vychádza. Spoplatňovanie ročného odpisového plánu to bolo výrazne menej zastúpené, čiže táto odpoveď je relatívne menej vypovedná, ale áno, existujú účtovníci, ktorí účtujú auto ako poplatok a je v tom aj daň z motorových vozidiel a nejaký odpisový plán a nejaké iné úkony. Nedá sa všeobecne urobiť priemer celého Slovenska, čiže sú aj nejaké extrémne individuálne prístupy, ale áno, za majetok sa účtujú veľmi malý počet. Za jednu položku v odpisovom pláne majetku ročne účtuje menší počet účtovných kancelárií, väčšina ľudí toto nespoplatňuje. Čo ale väčšina z nás už spoplatňuje a najčastejšia hodnota aj priemer sú skoro rovnaké, je dodatočná práca. Čiže je úplne korektné za každú hodinu dodatočnej práce vyúčtovať klientovi nejakú tú faktúrku naviac, alebo to zahrnúť do priebežnej faktúry, podľa toho, ako fungujete. Či máte rovnaké faktúry a len práce naviac dávate dodatočne, alebo to každý mesiac do tej jednej spíšete a je to 30. Čiže na Slovensku vrátane hladových dolín aj krajských miest sa to v zásade odlišuje len mierne. Hladové doliny boli 20, krajské 40, čiže je úplne korektné mať za dodatočné práce 20, 30 alebo 40 eur na hodinu. Dobre. Skončenie zmluvy s neplatičom po 3 mesiacoch, to sme si povedali najčastejšie. Čo je veľmi dôležité,
Mnohí z nás majú daňových poradcov teda na špeciálne situácie, najmä keď príde zložitá daňová kontrola, ak to nemá priamo klient. Existujú stále daňoví poradcovia, ktorí to robia slušne za 50 eur na hodinu. Strašne by som chcel na nich kontakt, lebo tá cena k tým 116 je oveľa reálnejšia. Takže povedzme to tak, daňového poradcu, ak ho máte častejšie, máte za aspoň 70-80 eur na hodinu, bežná cena je stovka a mnohí sa pohybujú okolo 150. Tak toto fičí. Čo keď my máme nejakú hodinovú sadzbu úplne niekde inde, tak z tejto hodinovej sadzby si zaplatiť niekoho, kto je 3-4 krát drahší, je asi nereálne. Takže kto k tomu, a to sme ešte neboli pri advokátoch, to som vyslovene preskočil. Ja by som teraz dal slovo buď diskusii alebo Balážovi, lebo Baláž potreboval vlastne na dotiahnutie cenovej mapy ešte pár minút naviac, aj keď je tu zúčastnený a počúva ma určite. Ja sa ospravedlňujem, že tak dlho kvakam, ale tak strašne mám rád tento prieskum. A predtým, ako odovzdám slovo do pléna na diskusiu, si dovolím jedno také moto. Konateľ naši klienti. Konateľ nášho klienta teda je len tak bohatý, ako bohatý jeho účtovník. Vo viacerých bodoch je ukázané, že polovica nie je spokojná s aktuálnou cenou, polovica si myslí, že prípadné zvýšenie nebude mať žiaden vplyv na zásadnejší odliv stabilných klientov alebo tých, ktorých už máme dlhoročne vybudovaných. 60 plus percent už dneska trpí na zdravotné problémy, lebo je prepracovaná. Na čo čakáme? Um, asi na nejaký zázrak z neba. Takže ja si osobne myslím, že ten, kto robí dobrú robotu a zvýši cenu zmysluplne od 1.1.2015, či formou navýšenia jednotkových paušálnych cien, alebo spoplatnením vecí, ktoré už dávno spoplatňovaný mal a sú to tie práce naviac, alebo ich začne reálnejšie počítať, nebude klientovi znižovať hodiny, však aby to zle nevyzeralo, že 4 hodiny dám mu 2, aj keď som na tom robil 6. No, myslím si, že nie je na čo čakať, je to absolútne správne rozhodnutie, nie sa čoho báť. Báť by sa mali tí klienti, ktorí odídu a prídu k tým 75% novovzniknutých účtovných kancelárií po účtovníckých kurzoch, ak to myslí s podnikaním dlhodobo, tak tam môžu mať teoreticky jedného dňa nejaký problém. Samozrejme, nie každý, kto ukončí účtovnícky kurz a účtuje 2 mesiace, je úplne zlý účtovník, hej. To je tak individuálne. Nechcel by som to takto uzatvárať, ale chce to pár rokov praxe, aby tie výstupy a to, čo dostáva seriózne podnikajúci konateľ od účtovníka, bolo na primeranej úrovni. A to sa tým dvojmesačným kurzom na úrade práce dosiahnuť úplne nedá. Odovzdávam slovo do plena. Odpoveď je jasná. Nebojme sa, alebo te sa primerane zvýšiť cenu od 1.1. a poďme o tom diskutovať. Čo si myslíš, Baláš? Hovor. Mňa na tvojich číslach niekedy prekvapilo to, že možno boli v niektorých miestach trocha jemne iné, odtieňovo, ale to môže byť aj tým, že nie každý vyplňal obidve, alebo ako si povedal, že niekedy tá cena je stanovená od brucha, ale ja si myslím, že cena od brucha od kvalifikovaného účtovníka zas nie je nejakým spôsobom od veci, lebo pokiaľ účtujem hodne dlho na to, aby som odhadol náročnosť tej agendy, tak to je to, čo je pre mňa najpodstatnejšie, lebo dobre vieme, že nie počet dokladov je rozhodujúci, aj keď je to veľmi exaktný spôsob určenia ceny, ale rôzne typy podnikania môžu mať rôzne vstupy, teda čo sa týka dokumentov alebo teda podchytenia účtovných prípadov, ktoré môžu byť časovo podstatne náročnejšie. Ale tie prieskumy v niektorých otázkach sa prekrývajú. Ja potom v rámci mojej prezentácie vysvetlím aj dôvod, prečo, ale ja by som možno dal priestor teraz na nejaký krátky brainstorming, že čo vám ostatným prináša táto nová updateovaná informácia, v čom ste sa našli, alebo v čom ste sa utvrdili, že aj za 3 roky som to neurobila alebo neurobila, aj keď som to chcel, ale predsa som sa k tomu nedostal, lebo to, lebo keď chceme, tak výhovorky si vždy nájdeme aj na
to a preto, aby sme spravili veci pre seba lepšie. Ako vnímate ten prieskum? Ako vnímate tie 3 roky? Ako vnímate ten čas, ktorý medzičasom uplynul? Bol veľmi rôznorodý, povedzme si úprimne. Tak kam vás to posunulo? A fakt sa pripojte, lebo potrebujem vybaviť 2-minútový telefonát. A nenúďte Marcela rozprávať celý čas. Čaute. Konečne som našla okno. Ahoj. Zapnúť audio. Tak akože ďakujem Marcelovi za takúto super analýzu. Dobre sa to počúvalo. Úplne akože perfektné. Kam sme sa posunuli o 3 roky? No, ja som akože... naša firma je asi v takom stave, že keď začala digitalizácia, tak sme ju chytili akože medzi prvými. To sme boli tak ako keby, že na technickom výslni. A teraz sa to tak už unormálnilo, lebo vlastne veľa ľudí nás ako keby dobehlo, všetci to majú. A teraz v podstate čo robíme? No tlačíme, akože tlačíme tie procesy. Jednoducho upratala som si zmluvy, upratala som si ceny, upratala som si nejakým spôsobom ako komunikáciu s tými klientami v takom smere, že keď budem potrebovať niečo zadať do cenníka, lebo si naša vláda niečo vymyslí zo dňa na deň, tak aby som ako nemusela týmto tráviť týždeň teraz s tou komunikáciou, že to nejaké priznanie za 15 eur vám budem robiť, no nevadí, no ako, vieš, no, takže takéto veci som si dala do poriadku, aby to bolo také profesionálne úrovni, aby to jednoducho išlo takým tým, akože, uh, takým voľným pádom by som povedala. Ale no a stálo ma to veľmi veľa času. Musela som si na to sadnúť, musela som si to, fakt ma to stálo veľmi, veľmi veľa času, mám to odmakané a ono je to o tom, proste veľa ľudí vidí tú hromadu tej práce pred sebou, čo by musel spraviť, aby sa dostal do nejakej profi úrovne. Takže áno, lenže tú kopu tam stále budete mať, kým niečo nezačnete robiť. Ja som sa tiež jednoducho, toto som odkladala a teraz je to ako, že to už mám navždy. Lebo to už teraz je to super, už na to nikdy nemusím myslieť, už to mám nastavené a fakt to každému odporúčam jednoducho. Prekopať si tie ceny, vážne si spraviť, akože prepočítať, že čo vám koľko trvá, do čoho dávate energiu, čo vás baví viac, čo vás baví menej. Fakt si na tie ceny sadnúť a nejakým spôsobom tú firmu dostať akože aspoň pre vás, aby ste vedeli, že jak na tom ste, lebo to je najhoršie, keď akože ja som tiež taký človek, že teraz akože vystavím, ja neviem, 60 faktúr a mne sa ich nechce ani čítať, lebo ja som taká unavená, ale si však nevadí, veď, neviem, pôjdem sama proti sebe o koľko, 500 eur nevadí na budúce, lenže to máte 500 eur každý mesiac za 1 rok. A to je škoda, lebo napríklad my sme zdvihli ceny a nikto nič. Ako podchádzali klienti niektorí z rôznych dôvodov, ale nikto kvôli cene. Lebo jednoducho, keď tú cenu normálne odkomunikujete a oni tí klienti nie sú, ako tí normálni klienti nie sú natoľko, ako by som to povedala, že, nie som povedala, že hlúpi, ale takí nerozkúkaní, aby tomu nerozumeli, lebo sami dodávajú služby, oni sú si vedomí tej hodnoty, že každá hodina odpracovaná má svoju hodnotu, tak sa s nimi komunikuje veľmi dobre. A není s tým akože problém. Len jednoducho ten klient nesmie mať pocit, že vy to tam teraz vymýšľate, že vy mu voláte za nejaké zvýšenie ceny a vymýšľate teraz hneď akože nejak intuitívne a že čo mu poviete. Vy to musíte mať premyslené a povedať mu, že dobre, toto je náš proces, toto je náš systém, takáto je naša cena, máme to prepočítané a bude to proste takto. My to dodávame takto. Lebo v opačnom prípade nebudete, akože nehovorím, že dôveryhodný dojem, ale on začne mať pocit, že aha, asi sa to dá ukecať a asi sa to dá nejak vyfňukať, alebo proste tak. Napríklad ja keď niekomu pošlem faktúru, alebo
a teraz ten klient je nejaký nespokojný, že vlastne prečo sa mu to vyfakturovala, tak ja napríklad tie faktúry ani nevystavujem. A veľmi dobrá komunikácia, keď jednoducho, áno, prišla vám taká faktúra, to sa automaticky takto robí, to majú naše baby zadané, že takto to musia robiť, aj keby čo bolo. A poďme sa teda pozrieť prečo. Ale nesmú to, akože veľmi dobré je, keď oni to nevnímajú osobne. Lebo keď začnete niekomu hovoriť, ja som tu teraz nocovala a ja teraz som nevyspatá, čiže 100 € príplatok, to nie. Lebo to, že ste nocovali, napríklad, akože aj ja to sama na sebe vidím, že to keď ja niekedy, že robím naviac, tak častokrát je to aj moja chyba v tom smysle, že neviem, že nejdem pracovať úplne s prázdnou hlavou, akože nie som úplne odpočinutá, robím blbosti, zabávam sa a trvá mi to zbytočne veľa času. Pričom keby som si nad tým zamyslela, akože urobila by som si nejaký normálny proces na to, tak to funguje tretinu. A ten klient není blbý, on to vníma, že koľko to zhruba trvá, akože, lebo už má nejakú predstavu, hlavne tí, čo ako sa vyznajú. A takýto klient vám to nebude akceptovať, že teraz, akože, minule som našla v skupine, že že fakturujete, že sa musíte niečo naučiť. No to je ako, toto je že otázka roka. Však vy sa máte učiť a pripravovať sa bez ohľadu na to, čo tí klienti chcú. A to je také ako, že potom, lebo napríklad my fakturujeme len položky a úkony. A to, že napríklad nám nejaká uzavierka trvá dlhšie, tak ono to není len tá klientová chyba. Ja keby som, niekedy už akože je, hej, ale proste, ono keby ste to upratovali každý mesiac, keby ste to robili dobre každý mesiac a neodkladali to, tak ono to netrvá tak dlho. A ten klient to vie. A prečo on má doplácať potom akože za to, že vám sa nechcelo počas roka? Akože to je, ozaj, treba si nastaviť tie procesy a v dokonalom stave si tie procesy naceniť a držať sa toho. A vy sa toho musíte držať, aj tí klienti, ale hlavne vy. Lebo pokiaľ sa toho nebudete držať, tak celá tá cenotvorba vám padá. Potom zistíte, že 50 € firmu vy robíte takým spôsobom, že treba vyfakturovať 300 €. Ale áno, ale na čas áno. Aj na know-how áno. Ale ten klient, proste pre neho je to nespravodlivé. Proste to je tak. Takže toľko o tom s cenami, jak sa to hovorilo na tých konferenciách, čo pán Tužinský ešte organizoval, že cena je vtedy dobrá, keď je nespokojný aj účtovník, aj klient. Vtedy je dobrá cena. Takže držme sa toho a ako, buďte spravodliví k samému k sebe, ale aj k tým klientom a potom to bude dobré. Že tak. Ja keď ťa počúvam, tak ja som, mne v hlave svietilo jedno slovo a to je bezúdržbovosť. A tá bezúdržbovosť vnímaš napríklad, teraz to odznelo v kontexte napríklad vo vzťahu s klientom z pohľadu tej zmluvy. Aby som to naozaj tak nastavil, aby to nemusím riešiť tie podmienky priebežne a vysvetľovať a podobne. To znamená, že mať to dohodnuté vopred, deklarované to v nejakých všeobecných obchodných podmienkach podľa možností a nie v zmluve, ktorú explicitne musím teda jedno za druhým meniť s každým klientom, ak si uvedomím nejakú situáciu alebo sa niečo mení, čo tam mám ošetrené. Ale aj tá bezúdržbovosť vo vzťahu ku klientovi v tom, že naučiť ho na nejaký režim, na nejaké termíny, postupy, na to, čo k tomu má nejakým spôsobom dodávať, ako komunikujeme, aké reakcie očakáva on, aké reakcie očakávam ja. A tá bezúdržbovosť a unifikácia ako ďalšia dôležitá vec, že nastaviť veci podľa možností čo najpodobnejšie, aby neboli nejaké odchýlky, na ktoré musím myslieť. A tým pádom výrazne sa podľa mňa zjednoduší tá práca a naozaj človek ušetrí ten čas, lebo čo je základné pravidlo, chceme čo najmenej pracovať a čo najviac zarábať. A keď to urobíme efektívne, a keď to urobíme bezúdržbovo,
ako napríklad formu bezúdržbovú môžeme brať aj import dokladov, alebo to, ako keby, že bezúdržbové spracovanie. Proste je to tam, načítam a ak mám veci nastavené správne, tak by to malo byť aj v poriadku. Ale ak mi dovolíte, ja by som možno prešiel k tej druhej prezentácii, aby som vás neoberal príliš o čas, tak neviem, či môžem, alebo chceme ešte nejakým spôsobom k tej prvej časti niečo povedať. Marcel, ak dovolíš, Ja tak by ja som, ja by preberiem som si, možnosť ja by som, zdieľania. Ja by som si dovolil len povedať, že som si dovolil doplniť jeden drobný prieskum, pretože som zabudol odpovedať, ako sa to zmenilo za 3 roky. V zásade od 20 do 25 vzrástli jednotlivé ceny v úhrne za tie 3 roky. A keď si porovnáme tú infláciu v úhrne za tie 3 roky, tak je to vlastne ekvivalentné. To znamená, racionálny účtovník za 3 roky skopíroval v úhrne infláciu, čo je dôležité. A len dopoviem vetu, keď si Balaš už zobral. Viac sa zvýšili ceny za dodatočné práce, hodinu a za mzdy a oveľa menej za to typické účtovníctvo, čiže v účtovníctve bez miest a dodatočných prác je stále rezerva cca 5% za tú infláciu, ktorá už nastala. A to nehovoríme o tom, že keď meníme cenu na rok 2025, tak by sme mali rátať aj s nejakou 4% infláciou do budúcnosti vo vzťahu k tomu. Čiže dokopy máme v účtovníctve bez miest a dodatočných prác na budúc s tým, čo bolo a nastane 9% rezervu. To bolo akože zhruba toľko. Odovzdávam ti slovo. Už teraz len ty a už budem ticho, aj sa zhasnem a vypnem. Kľudne, kľudne rozprávaj, pridávaj sa, len prosím vás, vidíte moju prezentáciu? Je nádherná, krásna. Áno, cenová mapa, také guličky tam sú. Dobre, super. Guličky sú fajn. Výborné. Dobre, takže tento rok sme to trošičku inak poňali ako nejaká cenová mapa, keďže je cenová mapa realita všetkého možného, tak táto dnešná prezentácia bude relatívne krátka, ale bude viac menej ešte taká všeobecná. My čakáme aj na ďalšie ešte odpovede. Aj z iných zdrojov sa snažíme získať nejaké príspevky, aby sme mali tú vzorku dát čo najrelevantnejšiu. Takže v dnešnej prezentácii ešte nebudú až tak detailne rozdelené tie výsledky, ale očakávame, že v polke januára zverejníme vlastne tak, ako Marcel vypracuje updateovaný dokument k cenotvorbe, tak aj tá cenová mapa, ktorá bude podstatne detailnejšia aj z hľadiska nejakého geografického členenia, aj iných členení jednotlivých dát. Takže úplne na úvod poďme si povedať niečo všeobecne o tých cenách, o spokojnosti, ktoré sme mapovali v tom dotazníku. Máme tu tiež nejaké geografické rozdelenie, v ktorom vidíme, že Bratislavský kraj stále je zjavne ekonomicky najsilnejší. Mňa osobne napríklad prekvapuje Trnava, Trenčín a Nitra, ktoré majú tak malé zastúpenie. A zároveň aj Košice, ktoré sú možno najsilnejším krajom východu. Napriek tomu Prešov v pomere ku Košiciam je výrazne viac zastúpený. Samozrejme, tá relevancia je na základe nejakých 100 odpovedí, takže prihliadajte prosím aj na túto skutočnosť. Skúmali sme to, že kde asi podnikáme a vidíme, že to rozdelenie, či je tá účtovná kancelária v krajskom alebo okresnom meste, prípadne niekde na nejakom vidieku viac menej rovnomerne rozdelená medzi tými skupinami, ale táto informácia bude pre nás dôležitá, keď sa budeme pozerať na priemerné ceny pre podobné typy položiek alebo nacenení, nakoľko v tomto prieskume boli aj nejaké cenové modely na nacenenie. Takže som zvedavý, ako ovplyvní táto skutočnosť tie
výstupy, vzhľadom na to, že je predpoklad, že napríklad v takom krajskom alebo okresnom meste sú vyššie prevádzkové náklady, napríklad na prenájom, na nejaké vstupné služby, prípadne možno aj na zamestnancov, aj keď tam vnímam možno ten rozptýl výraznejší v nadväznosti na tie regióny, o čom sme sa už viackrát rozprávali, že teda prečo je účtovník na východe lacnejší ako v Bratislave, či účtuje podľa iných zákonov, alebo či je tam chlieb lacnejší, lebo ani jedno, ani druhé si nemyslím. Je pravda, že niektoré životné náklady možno sú nižšie v menších mestách alebo na vidieku, ale určite nie v takom rozsahu, ako sme to videli v tých cenových porovnaniach medzi tými jednotlivými regiónmi. Pre mňa prekvapivý údaj je v tom, aké veľké účtovné kancelárie vyplnili ten dotazník. Gro tých odpovedí, ktoré prichádzajú z facebookovej skupiny účtovníci teda z našich členov. Chápem, že v skupine sú vo výraznejšom zastúpení práve samostatní účtovníci, ktorí možno nemajú vedľa seba kolegov, ktorých sa môžu opýtať a preto aj častejšie pokladajú otázky. Takže tiež treba vnímať aj tento aspekt toho rozdelenia, ale aj napriek tomu je pre mňa celkom prekvapivé, že vlastne ten pomer je až tak výrazne v prospech jednoosobových podnikaní, ale aj veľmi výrazne však vidíme, že viac ako 3/4 sú účtovné firmy, ktoré sú do 3 osôb. To znamená, že je možno jeden hlavný účtovník a nejakí administratívni pomocníci. Takže to ďalšie rozdelenie je z pohľadu formy podnikania, kde vlastne 3/4 podnikáme ako právnická osoba, aj keď teda mnohí z toho podnikajú ako doslova jednoosobové SROčky. Je otázne, aký môže byť ten dôvod. Podľa mňa asi najpodstatnejším dôvodom podnikať ako právnická osoba je istá forma toho, že to ručenie je predsa len obmedzené v prípade SRO, takže toto je asi veľmi dôležitý argument, na ktorý sme nejakým spôsobom reflektovali. A keď z týchto štatistických údajov prejdeme na nejaké prehľady všeobecné k tej cenotvorbe, tak na porovnanie stále platí to, že väčšina z nás, alebo teda polovica z nás účtuje za svoje služby ešte stále zmiešaným spôsobom, tak paušálom, ako aj na základe nejakých skutočných úkonov. Toto sa deje aj na úrovni, že je to rozdelené medzi klientmi, to znamená, že niektorých takým, iných onakým spôsobom, ale zároveň, to sme videli aj z tých výstupov od Marcela, že mnohí, aj keď účtujú paušálne, tak ten paušál má zahrnutý len určitý rozsah služieb a tie, ktoré sú nad rámec toho, sú už účtované položkovite, ale je relatívne malý podiel tých firiem alebo tých účtovníkov, ktorí idú vyslovene čiste len na základe položiek a úkonov, čo je na základe, teda na úrovni nejakých 17%. Takže možno aj tu vidieť istým spôsobom tú možno bezúdržbovosť, že pokiaľ aj odhadnem toho klienta správne, alebo má relatívne rovnakého rozsahu tú agendu v rámci mesiacov, tak možno sa mi oplatí prejsť z nejakého mesačného vypočítavaného položkovitého poplatku na paušál
a tým pádom zjednoduším si práve komunikáciu s tým klientom. Ale toto je možno veľmi, veľmi individuálne. Každý sa k tomu staviame na základe nejakých doterajších skúseností a samozrejme, pokiaľ je to klient, ktoré má väčšie výkyvy v tých objemoch alebo má nejakú sezónnosť, tak samozrejme treba na to prihliadať. Pýtali sme sa explicitne na štatistické výkazy, lebo ich veľmi nemáme radi, ale v každom prípade máme 1/5 zhruba tých kolegov, ktorí povedali, že štatistické výkazy teda vôbec nie a ostatní to spracovávame väčšinou polovica z nás za nejaký samostatný poplatok a zvyšok to má v rámci mesačného poplatku nejakého paušálu. Predpokladám, že vlastne na základe toho, že popred vieme, aké teda výkazy budú v danom roku sa vyplňať, takže tiež to neúčtujeme položkovito, ale zahrnieme do nejakého paušálneho poplatku. Vnímanie vlastných cien je otázka, ktorá je veľmi podobná tej z druhého prieskumu, či som spokojný so cenami. A tu sa ukáže taký menší rozdiel a to je to, že veľmi malá časť účtovných firiem alebo účtovníkov je si natoľko istá svojich kvalít a vôbec komunikácie a služieb, akým spôsobom ich odkomunikuje klientovi, že vedome si nastaví tú cenovú úroveň vyššie, aby tým pádom prostredníctvom toho jednak samozrejme zvýšil svoj príjem, ale tam je zakódované podľa mňa aj to, že klient, ktorý je ochotný zaplatiť za účtovníctvo viac, ako je nejaký priemer na trhu, tak si uvedomuje dôležitosť tej evidencie, účtovníctvo potrebuje a z toho vyplýva aj to, že inak k tomu účtovníctvo pristupuje. Pristupuje k tomu určite zodpovednejšie, čo je obrovský benefit pre toho účtovníka, lebo ten klient chce mať to účtovníctvo v poriadku. Takže ja si myslím, že toto môže byť niekde na konci dlhej cesty, ktorou mnohí prechádzate k tomu zlepšeniu toho vlastného podnikateľského prostredia, teda okruhu tých klientov, ktorých máme, keďže tú druhú stranu štát, s ktorou komunikujeme, neovplyvníme, ale je tu naozaj cesta možno takýmto spôsobom eliminovať tých, ktorí potom robia problémy a výsledok je to, že účtovník sa sťažuje, že robím veľa, mám za to málo peňazí, robím opakujúce sa úkony, ktoré sú pre mňa časovo náročné. V každom prípade asi 2/3 kolegov má pocit, že majú ceny primerané trhu, ale len 1/3 je tá, ktorá hodnotí svoje ceny ako nižšie voči priemeru, pričom vidíme z druhého prieskumu, že podstatne väčšia časť je taká, ktorá plánuje úpravu cien a tým sa možno ukazuje práve to, že mať vedome vyššie ceny nie je úplne neštandardná vec a mnohí si uvedomujú práve benefit takéhoto prístupu. Opäť otázka ohľadom spoplatňovania účtovnej závierky. Táto otázka bola aj v druhom prieskume, v Marcelovom. Tu je to práve preto, aby bolo možné na základe niektorých parametrov filtrovať tie odpovede, pozrieť sa na tú cenotvorbu alebo odpovede aj v nadväznosti na iné parametre, takže bola nutnosť, aby niektoré otázky boli alebo zdanlivo duplicitné, niektoré až doslova, ale pre komplexnosť odpovedí a skúmenie odpovedí v detailov to bolo nutné, takže ďakujeme, že ste boli trpezliví a vyklikali ste tu aj tam
aj tu. Keď sa bavíme o spoplatňovaní položkami, tak nie je úplne jedno, či dáme cenu položky za euro aj vrátane položiek v účtovnom denníku, ktoré sa týkajú DPH, ktoré väčšinou teda systém naozaj že automaticky zaúčtuje, alebo bez. Takže sledovali sme aj toto, naozaj, že pomaly 3/4 spoplatňujú aj sumu zaúčtovania, alebo teda riadok zaúčtovania DPH. Ale keď sa pozrieme na to, ako vychádza cena za položku v priemere 1,02 eura, tak nevnímame rozdiel v tom, či ten účtovník rozlišuje tých 28% alebo nerozlišuje, či tá položka je za DPH alebo nie je za DPH. Takže nejakým spôsobom toto je také pre mňa nepochopiteľné, že ak teda hovoríme o klientovi, ktorý je platiteľom DPH a tie ceny naozaj sú vo veľmi blízkom rozpetí okolo toho 1 eura ako najčastejšia odpoveď, tak pri položkovom účtovaní má táto trojštvrtinová väčšina účtovníkov v podstate dvojnásobnú cenu voči týmto 28%. Možno na to nájdeme ešte nejaké doplňujúce rozdelenie, keď sa pozrieme na tie dáta extra detailnejšie. Ja som sa snažil porovnávať tie odpovede, dá sa povedať, že riadok poriadku, ale zatiaľ to vyzerá tak, že nie. Naozaj, že skúsme sa k tomu vrátiť potom v tej Môžem sa k debate. tomuto len tak vyjadriť? Jasné, poď, čo už som veľmi rád. Uh, že treba sa zamyslieť. Ja nikomu nič akože neodporúčam vám konkrétne riešenie, ale ja som prešla takou úvahou, že či radšej si nedať riadnu cenu na to, čo reálne robím a tu nad tým plačem, a to ostatné, ktoré robí samo sa to dať zadarmo, lebo vy keď spravíte takú vec, že vy spočítate všetky položky, aj tie, čo vlastne robí systém sám, vám za to účtovníctvo vyjde taká suma, že potom, keď chcete si tam nahodiť cenu, ja neviem, za štatistický výkaz, za podklady na úver, za ja neviem čo, tak to už potom ide do takých súm, že ten klient sa bráni zubami nechtami a akože on nechce toľko platiť a ja to chápem, že nechce toľko platiť, lenže potom tak mu to odpustíte, lebo v podstate vás nejakým spôsobom preargumentuje, prevalcuje, Vyfňuká si cenu. vyfňuká si a vy ste v situácii, že platí sa za veci, ktoré nerobíte a za tie, ktoré reálne robíte, vám nikto neplatí. A toto môže spôsobiť to, že v podstate tú disproporciu časovú. Že proste si dajte na to pozor, lebo ja, ako ja poviem úprimne, my nefakturujeme položky, ktoré my reálne, manuálne nenahodíme. A stále mám pocit, že fakturujeme akože dosť. Pretože ja si potom ale ozaj spočítam, čo všetko ostatné robím a všetko tam dám. Ale to naozaj som čestná v tom, že dokonca ani odpisy tam nezapočítam. Lebo odpisy spraviť tam 12 odpisov ten software sám. To keď máte niekoho, kto má 100 riadkov v účtovnom denníku, tak tých 12 odpisov, akože pre ňoho je to príjemné zistiť, že ste mu niečo dali zadarmo dokonca. A to len taká, akože, taký point na úvahu, lebo mne sa to ukazuje ako lepšia cesta, že radšej poriadne si, akože dám sa do tej hranice, čo si tam pred chvíľou Balaž ukazoval, že ten vedomý nadpriemer, ale áno, za môj čas, ale nie za to, čo ten software robí zadarmo. Ja to beriem, lebo hovoríš v podstate inými slovami alebo iným pohľadom to, že zaujíma ma pracnosť toho účtovníctva. Koľko sa na tom namakám. To, že spustím import a naimportuje mi to platby z platobnej brány, ktoré na 100% budú sedieť, lebo sa automaticky odovzdávajú z e-shopového systému,
generuje faktúry, ktorý importujem a máme overené tie dátové modely a proste všetko sa tam stretne a sú dva prípady z 1000 faktúr v mesiaci, kde mal klient extra požiadavku a sú tam nejaké dobropisy urobené ručne a nie generované vlastne v tom systéme, lebo sa toto tam nedalo v tom e-shope tak urobiť, aby to bolo presne v súlade s tou dohodou, ktorá bola s klientom, ale ja spustím import a prekliknem sa do druhého okna účtovníctva a zatiaľ robím niečo iné. Ja tam nesedím a nepozerám sa na tú dátovú klobásu, ktorá tam rastie do 100%, že sa to tam teda naplňa jak jaternica a teraz mne sa účtuje čas a položky mi nabiehajú v cenníku. Nie je to pre mňa, nie je práca, to nech si robí stroj na pozadí. Najlepšie, ak to bude robiť automatizovane, že si bude ťahať tie dáta priamo z e-shopu cez API alebo čokoľvek iné. Že presne ako hovoríš, spoplatním to, čo som urobil. Že keď tam sedím 15 minút aj nad nulovým štatistickým výkazom, lebo musím sa prihlásiť do štatistiky, zvoliť ten správny účet, rozkliknúť si ten formulár, zadať obdobie, vyklikať z nejakého rolovacieho menu tú položku, dať tam ten že nula, uložiť, potvrdiť, to je môj čas. Ale to, že pritom ten systém prežúva nejaký import, nie je môj čas. A klient platí za dve veci. Za môj čas a za moje vedomosti. Takže presne to je o tom, pozerajme sa na to, čo reálne robíme a nech klient platí za to, čo robím a za to, čo robím, nech klient platí. Základné dve veci. Ďakujem, že si ma v tom utvrdila. Modelové nacenenia boli zadané tak, že sa stretli mnohými kritickými komentármi. Ja viem, že každá firma môže mať mnoho špecifík. V tých zadaniach sme určili nejakú úplne základný model bez nejakých detailov typu počet vozidiel, počet hmotného majetku a tak ďalej. Chcel som, aby ten návrh bol čo najjednoduchší a je mi jasné, že ten, kto vypočítava svoju odmenu striktne podľa cenníka, tak mu vlasy stáli dúbkom, lebo tam nemal uvedené, že koľko minút otázok a odpovedí s klientom je v tej cene zahrnutých, ale toto nebolo zámerom. Našim zámerom bolo určiť nejakým spôsobom cenovú hladinu plus, mínus a myslím si, že k tomu to boli tie indície dostatočné. V každom prípade, čo ma najviac prekvapilo na týchto modelových naceneniach, je práve ten cenový rozptyl a to, v akom širokom rozpetí sú tie odpovede a tie cenové návrhy a pochopiteľne čím väčšia firma, myslím, na účtovanie, teda čím väčší objem dokladov, o to väčší a výraznejší ten štatistický rozptyl je. Ako som už spomínal, zhruba v polovici, nejak ten tretí januárový týždeň alebo v začiatkom druhej polovice januára bude z tohto prieskumu aj detailný výstup, ktorý naozaj bude analyzovať aj tie regionálne alebo iné veľkostné, myslím teda účtovnej kancelárie, aspekty, ktoré ovplyvňujú možno tú cenu, takže tých pohľadov bude veľmi veľa, ale vzhľadom na pokročilý čas veľmi rýchly prehľad toho, aké všeobecné scény ste dali do toho prieskumu. V každom prípade ako základný pohľad vidíte, aké je očakávané revenue danej účtovnej kancelárie podľa veľkostného zatriedenia v roku 2024. V zátvorke vidíte počet tých firiem, ktoré sú v danej kategórii a uviedli tú cenu.
to, čo je také celkom prekvapivé, alebo ani neprekvapivé, ale možno som to nečakal až v takomto rozsahu, je to, že čím väčšia firma, o to nižšie revenue na jedného človeka. A toto nie úplne mi korešponduje s tým, že veľká firma účtuje za rovnakú prácu viac peňazí práve preto, lebo sú tam nejaké pridané hodnoty, najmä napríklad v časovej spoľahlivosti, v zastupiteľnosti, vďaka tomu, že nie je to jedna osoba, ako je to v podstate v polovici tých prípadov, že tá jedna osoba má na sebe revenue 26 000 eur, pričom pri trojosobovej SROčke, áno, to sú aj aj trojosobové, kde to ešte viac menej korešponduje, ale pri tých 4 až 5 osôb to je vlastne nejaký 26 až 26 alebo 30 000, pardon, 20 až 26 000 eur na hlavu, čo už klesá vlastne nejakým spôsobom a o to výraznejšie pri tom 10 osobovom limite, kde tých 165 000, dobre, ak predelím 10, je to 16,5, ak predelím 6, tak je to zhruba toľko, ako je tá jedna osobová SROčka. Takže dá sa povedať, že to priemerné revenue na jedného účtovníka je asi možno 25 000 eur. Takže skúste nad tým porozmýšľať, aj keď napríklad v tých jednoosobových SROčkách boli dosť veľké rozptýly a tu napríklad od 7, 8, 10 000 eur. Neviem, či sú to odpovede od účtovníkov, ktorí pracujú ako podnikatelia len vo forme nejakého vedlejšieho príjmu, alebo sú to nejaké začínajúce účtovné firmy, ale možno toto budeme pri ďalšej cenovej mape tiež analyzovať, alebo teda pýtať sa na tieto okolnosti. A poďme teda na tie konkrétne prípady, ktoré boli navrhnuté. Napríklad daňové priznanie fyzických osôb. Ja si myslím, že netreba tie ceny čítať, všetci ich vidíte. Či to ste mi ľuďmi. Prosím. Môžeme číslo poslať? Niekto má zapnutý mikrofón, vážený, tak aby sme náhodou nepočuli to, čo nechcete, aby sme počuli. Takže samozrejme najväčší rozdiel bol asi pri tom daňovom priznaní typu A, lebo niekto to robíme ako charitu, niekto to robí ako v podstate na úrovni, kde je cena ostatných pre napríklad Bčkový paušál. A ja si dovolím povedať, že ten Ačkový niekedy môže byť podstatne zložitejší ako Bčkový paušál. Takže moc nerastie tá cena v tým, či v tom Bčku sú len nejaké paragraf 6, alebo prípadne sú tam aj nejaké ostatné príjmy. Podľa osmičky možno najzložitejšie je určite krypto, kde tá priemerná cena na mňa vychádza podľa môjho názoru veľmi nízko, aj keď samozrejme tam ten rozptyl je už podstatne výraznejší a ide to aj do stoviek eur. A ďalšia vec, to je rozdiel medzi daňovou evidenciou a jednoduchým účtovníctvom, kde podľa mňa nechápem až tak tomu rozdielu. Je jasné, že jednoduché účtovníctvo má aj nejaké výstupy na konci. Skôr ani nemierim tam, že jednoduché účtovníctvo je príliš drahé voči daňovej evidencii, ale vzhľadom na to, že daňovú evidenciu väčšinu z nás aj tak účtuje vo svojom softveri ako jednoduché účtovníctvo, tak si myslím, že tá daňová evidencia je až príliš lacná v porovnaní s tým jednoduchým účtovníctvom. Opäť v zátvorkách vidíte len počet odpovedí, ktoré boli na predmetný typ.
asi najpodstatnejšie je to, že na tie ostatné príjmy, ako na krypto alebo trading, tam naozaj si trúfa zhruba len 1/3. Trúfa, pardon, to nie je o tom, že či trúfame alebo netrúfame, ale o tom, či sa nám to istým spôsobom chce alebo nechce, lebo vieme, že v mnohých prípadoch sú tie podklady k vypočítaniu týchto daňov z príjmov fyzických osôb tak neprehľadné, že sú skoro len až nepoužiteľné a nie je základ dane koľkokrát, že vyčísliteľný, alebo nie sú k tomu dostatočné podklady. Jednoosobová SRO má priemernú mesačnú cenu 112 eur, pričom pohybujeme sa v cenách aj polovičných, aj viac ako dvojnásobných. Takže opäť je to o tom, že veľmi veľký nejaký cenový rozptyl. A úprimne poviem, pri tomto zadaní ani nie sú nejaké také špecifika, ako mi napríklad boli vytknuté v niektorých komentároch, že čo je to 1 až 5 zamestnancov, alebo čo je to 5 až 10 zamestnancov. Takže ak je tu medzi nami ten, kto tento komentár písal, nech sa mi prosím prihlási. Rád si to s ním prediskutujem. No kto asi? Zuzana L. Samozrejme. Čo to je No, za rozptyl? mne to 1 bolo až 5 jasné. zamestnancov, však to je pre No, Boha, vieš až koľko na to, eur? že tam bolo napísané, že to je bez miest, ale pravdepodobne to bolo o tom, že účtuješ aj za účtovanie mzdy ako položku. Že? U nás nie, my máme vlastne poplatok za mzdy zvlášť, lebo za Áno, ale to účtovanie bola mzdy. otázka, že za Hej. účtovníctvo. A bolo tam doplnené, že len za účtovníctvo Aha, bez mzdy. tak to som. Takže pohoda, No, pohoda, dobre, to som no. nechcel riešiť, len to som chcel, že tu vlastne je tam. Napriek tomu, že tu nie je moc tej jednoosobovke, čo až tak vymýšľať, pokiaľ sú tie rozsahy dokladov definované takto, ale napriek tomu je tam to rozpätie podľa mňa, že brutálne. Menšia spoločnosť bez prevádzkárne, opäť je tam nejaká definícia rozsahu dokladov. Tu sme sa snažili aj nejak dať odhadom počet zápisov v účtovnom denníku. Opäť sa ukazuje to, že je nejaká priemerná cena a zase sa pohybujeme v rozpätí od polovice do dvojnásobku. A to rozpätie vám potom v tom detailnom prieskume ukážeme aj vo forme kriviek, aby ste videli, že to nie vždy je taký úplný gaussovský rozpad, že tie stredné ceny sú najvyššie, ale niektoré tie extrémy, ak to môžem tak nazvať, sa vyskytujú v podstatne väčšom meradle. To znamená, že tu napríklad tá firma má, že niekoľko odpovedí v rozsahu 100 až 150, potom pauza, potom nejakých 250 až 350, potom zase pauza a 400 až 590. Lebo tu bol extrém 590 a ďalší extrém bol, ak sa nemýlim, nejakých 70 v dvoch prípadoch. Toto, tie absolútne extrémy som z toho rozpätia cien naozaj, že odstrihol to najvyššie a najnižšie. A to isté platí aj pri ostatných nejakých analýzach, ako napríklad nejaká stredná spoločnosť prevádzkarňou, ktorá už má nejakú registračnú pokladňu, platobný terminál, 5 až 10 zamestnancov zhruba so 400 zápismi v účtovnom denníku. Ale vidíme, že keď sa na to pozrieme, tak tá priemerná mesačná cena väčšinou korešponduje s tým počtom zápisov v účtovnom denníku. 275 zápisov, 277 eur, 400 zápisov, 420 eur, ale napriek tomu je opäť tam ten rozptyl. A čím, ako som povedal, čím vyššie ideme v objeme tej firmy alebo vo veľkosti toho klienta, o to výraznejší ten rozptyl je. Väčšinou je ten rozptyl smerom dole, väčší, to znamená, že tu sme niekde už v podstate, dá sa povedať, že na tretinovej cene, lebo boli tam aj 120 eurové
a najvyššie bolo asi nejakých 950. Zase to sú tie dva extrémy odstrihnuté z toho rozpätia. Takže u mňa to nejak vychádza na taký názor, že Ježiš Maria, väčšia firma, za toto som si vypýtal 150, no tak ako tu vypýtam 200, nech nie som drahý, lebo som takto rozmýšľal aj ja. A pritom tá firma naozaj má dvojnásobný počet dokladov, čo zase, jak povedala Zuzka, áno, pokiaľ ideme importom, naozaj nie všetko sa zdvojnásobí, alebo nie každý úkon sa zdvojnásobí, ale zase na druhej strane chce to viac komunikácie väčšinou s klientom, častejšie sa objaví účtovný prípad, ktorý treba nejakým spôsobom si vysvetliť, takže nepoďme na to, že bože, nie, že budem príliš drahý, lebo to naozaj, že extra nikam nevedie. Ďalej sme sa pozreli na zhruba rovnako veľkú firmu, čo sa týka nejak základných dokladov vo faktúrách, ale gastroprevádzka, kde je podstatne viac hotovostných dokladov a pochopiteľne aj viac zamestnancov. A tu naozaj nerozumiem tomu, že kde sa tie ceny začínajú. A opäť poznamenávam, že odpovede typu 150, 170 a 180 som do toho rozpätia nezahrnul. Do priemerných cien sú tie ceny zahrnuté, ale v tom rozpetí to neuvádzam. A tu ešte bola jedna suma 2900, čo bol teda ten najvyšší extrém. Tu je 1400 zápisov v účtovnom denníku, tu už ten pomer k tej priemernej mesačnej cene trošičku klesá, ale pokiaľ sa pozrieme na ten rozptyl, tak bolo relatívne veľa cien, ktoré boli v tom rozpetí okolo tých 1400, ale bolo tam veľmi veľa takých nízkych súm, ktoré tú priemernú cenu nejakým spôsobom stiahli dole naozaj pod 1000 eur. Potom sme sa pozreli na e-shop, kde sme predpokladali určitú časť dokumentov, ktoré sú importované, výpis, vystavené faktúry, platobné brány, ktoré dnes nemyslím si, že niekto by spracoval manuálne. Napriek tomu jedna jediná odpoveď bola s komentárom: takúto firmu by som manuálne neúčtoval. Priemerná cena vychádza na 990 eur. Nacenenie, ktoré sa pýtalo na cenu bez tých importov, faktúr a výpisov z platobných brán, boli zhruba o 30% vyššie, takže niekde sa pohybovali okolo 1300 eur. Ten už výraznejší nepomer medzi počtom zápisov a cenou naozaj vidím v tom, že tu sa už nejakým spôsobom manifestuje ten princíp, že čo nerobím, to neúčtujem, alebo čo sa urobí samo, tak nezahrňam to až takou váhou do tej cenotvorby ako ručne nahodené alebo ručne spracované doklady. A úplne posledná otázka, ktorá tam bola, to bola personálna agentúra, ktorá mohla byť alebo nejaká agentúra dočasného zamestnávania, alebo v podstate aj spoločnosť, ktorá vykonáva nejakú činnosť prenájmu zamestnancov nie vyslovene ako ADZ, ale ako prenájom zamestnancov užívateľským zamestnávateľom. A tu vychádza priemerná cena za účtovníctvo na 514 eur. To rozpätie, ktoré tam vidíte, cien za účtovníctvo nie je preklep. To je naozaj 150 až 1800 eur
za účtovníctvo. Aj keď odmyslím to, že mohli tam byť niektoré také extrémy, že niekto tam započítal aj za účtovanie miest, nie len poplatok za účtovníctvo, aj tak je to veľmi, veľmi široký nejaký rozptýl. Pričom priemerná cena za mzdu je naozaj tých 15 eur, ale tuto už bol ten rozptýl výraznejší od 10 až 20, ba aj nejaké extrémy 5, 7, 8 eur za mzdu, čo si nemyslím, že pri takejto firme, kde je aj vysoká fluktuácia alebo rôzne pracovné zmeny, brigádnici s nie s rovnomerne rozvrhnutým pracovným časom, je to proste určite extrém. A pýtali sme sa na to, či nejakým spôsobom spoplatňujete personalistiku. Tam boli tie odpovede veľmi rôznorodé. Priemer vychádzal na 17 eur, ale tu som rozpätie ani neuvádzal vzhľadom na to, že každý spoplatňuje niečo iné. Bola tam odpoveď, že personalistika vychádza na 135 eur, preto lebo prihlásenie 15, odhlásenie 15, zavedenie zamestnanca do evidencie personalistiky a mzdy 80 eur. Áno, aj takéto ceny sú a poviem na to len toľko, že ich v podstate môžeme závidieť. Takže toto z mojej strany veľmi som sa snažil krátko a stručne interpretovať k tomu moje dojmy z tých detailnejších čísel, ktoré pohľady vám odprezentujeme teda v tom prehľade niekedy na začiatku druhej polovice januára. A ja vám ďakujem za pozornosť a túto prezentáciu končím myšlienkou, ako som ju končil aj pred 3 rokmi. Tak pokiaľ máte otázky alebo pripomienky, nech sa páči, ja rád si ich vypočujem. Sľuboval nejaký webinár, Prepáč? že si sľuboval nejaký webinár tam zdarma. Neviem, za čo, tak ešte môžeš k tomu povedať. Webináru zdarma, není či to dostatočný webinár, dokonca je úplne zdarma. Áno. Ako Neviem, niekde môžeme... to tam bolo, že by sme mali záujem o nejaký webinár. Áno, veď to je reklama na diskusný klub účtovníkov, Aj vlastne to. ale od januára začíname nový formát. Už teraz si ho aj naozaj vyskúšame. Spojíme nejaké tie typický formát Business Rania potom so spoločným vysielaním diskusného klubu. Budeme vysielať na tej istej adrese, kde kedysi boli tie grilovačky, teda u mňa. Takže vrele vás pozývam od januára, ale potrebujem vedieť aj, koľko ľudí dopredu príde. Nemusíte sa hlásiť hneď 150. Také kapacity tu nie sú, ale určite sú dostatočné na takmer neobmedzený počet ľudí, ako viete, bolo tu aj 30 ľudí u mňa. No, v každom prípade ten webinár bude, tak ako som už mal v predchádzajúcej prezentácii v januári, prvom pracovnom januárovom týždni, čiže 9. Malo by to vychádzať na štvrtok. Je si to pre istotu, keďže som dyslektik, dysgrafik a dysmozgik, od slova dysmozog, tak áno, 9. štvrtok. Čiže tam by som už bol rád, aby sme viacerí sa stretli aspoň hodinku, hodinu a pol pred diskusným klubom, trochu sa najedli, porozprávali o účtovno-podnikateľských problémoch vo vzťahu k našej profesii presne tak, tak ako podobne robíme na účtovníckom pive. A, a v zásade by sme sa mohli dostať aj niektoré z týchto tém, to si povieme dozadu, že čo je ešte potrebné, ale nie z hľadiska vyhodnocovania, ale že či to teda nejakým webinárom detailistickým si nepozrieme na tému, ako to teda zvýšiť a odkomunikovať alebo podobne. To bola tá moja myšlienka, že možno ešte aj v januári a ďalej sa pozrieme na toto. V každom prípade v januári nás čaká téma určite, alebo v februári účtovno-daňové tornádo. Myslím, tie všetky zmeny, ktoré teraz nastali, lebo čo sa nezmenilo, tak to sa zmenilo. A tak, no. To bola hlboká myšlienka, že čo sa nezmenilo, to sa zmenilo. V každom prípade blížime sa k 20 minútam presiahnutia času.
Takže budem veľmi rád, keď vlastne začneme postupne dokončovať tú diskusiu o cenovej mape. Ja sa veľmi teším na ešte nejakých pár ďalších odpovedí, ktoré nám trolinku doladia možno niektoré detaily, ale už výrazne neposkočíme a teším sa aj na spracovanie toho textu, to je super. Tá robota ma strašne baví, ťukanie veľa textu. No, nehláste sa k tomu slovu šup, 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 povedzte, čo ešte chcete, lebo za chústu Vianoce treba dorobiť DPHčky. Alebo spokojne strpte všetky informácie, bežte sa naobedovať a vyplňajte dotazníky. Dobre, tak ja vám veľmi pekne ďakujem za túto plodnú diskusiu. Diskutovali sme v hojnom počte, ako obvykle, v Do štandardnom, tretice všetko dobré. v štandardnom počte, ako obvykle. Na budúci už budeme streamovať z jedného miesta, pekne najedený, napapkaný, usmiatý. A teda sa teším na ten 9. január, na prvé spoločné, prvý spoločný diskusný klub streamovaný z jednej miestnosti, nie takto dištančne. Prajem vám krásne sviatky, kľudne, keď ešte niečo neviete, rýchlo sa pýtajte v skupine, lebo keď to ľudia už zavrú počítače, už vám nikto neodpovie. Odošlite DPHčky, zvýšenie cien a majme sa všetci navzájom radi. S ktorými sa už nebudem počuť, tak vám prajeme krásne sviatky a Krásne sviatky všetkým. vyrovnanú súvahu v novom roku. Ďakujem za diskusiu. Majte sa krásne. Ahojte. Ahojte!